a talent nám predstaví i ďalšia skupinka. Barborka, a toto číslo vieš? Počkaj! Tri! Tri! Áno, je to tretia skupinka, vítame! Tri! Thank you.
si zistili tento skutočný príbeh z jeho života. Veľké ste čo. Hlavy. Pretože tak, no, dobre. Takže veľmi ma teší pantomíma, je to môj obľúbený spôsob predávania takto posolstva. Ďalšie, čo ma veľmi milo prekvapilo, je zapojenie publika. Hneď od začiatku atmosféra očakávania, publikum zapojené, to je veľmi dôležité, by ste to zvládli na jedničku. Tvorivosť, nápadov, používanie postav, výber prostriedkov, veľmi dobre. A takže keď ty predtým, naozaj ste ma získali týmto. Tvorivosť, pantomíma, atmosféra očakávania, výborne. Haló, ideš? Haló. Najvíce sa mi líbili tie dveře a zviešaké. Už nemusíte, myslím si, že to bolo dosť. Potom divadle po tej hudbe na pantomima si myslím, že celkom dobre. Toho dobre tu zapadla. Myslíš, že bolo to nie, že nejakým skutočným príbehom, to čo tu bolo? Ja si myslím, že to bolo skutočne nádherné. Bola som to ja tá, až srdiečko mi bylo tak v hrudi. Takú romantickú večeru som ešte v živote nemala. Barborka nemala takú večeru, ale chcem sa spýtať, ty napríklad zažila si už takúto večeru? Nezažila. Mára v škole ti povedala, že nie. Aha. Ja to si pamätám. Ja, teda, spýtam sa hudobníka, klavíristu. Kde si študovala klavír? No, ja som študovala... Ona vás povedala! Barborka, pamätáš si kde? Ja som nič neštudovala, takže ja som ukončila niekdejšiu. Je dobré, že si ukončila. Takže, vážení televízni diváci, vážené publikum. Vážení naši priatelia. Ešte stále očakávate talent 2008? Lebo je tu dnes večer a príde, možno už tu bol. My s Barborkou čakáme ešte na ďalšie. Juri, uspe vám jeden... Obec! Prosím o veľký potlesk tu pre zúčastnených skupinu číslo 3!